Stovky slovenských študentov chcú vysokoškolský titul zo zahraničia. Hoci toto štúdium viac stojí, kvalita je lepšia. Kým v Anglicku či Spojených štátoch vás vyjde na tisícky eur, v Dánsku je štúdium bezplatné. Tak ako u nás, aj v Dánsku je štúdium na vysokej škole bezplatné. Študenti si platia iba náklady na pobyt, čo ich môže stať približne 600 eur mesačne. Uchádzači o štúdium nerobia prijímacie skúšky, stačí im dobrý priemer známok. Treba mať certifikát z anglického jazyka, normálne sa stačí prihlásiť a celé prijímacie konanie je zhruba také ako na Slovensku. Škola z Dánska dá vedieť zhruba do tých 2-3 týždňov od podania prihlášky výsledok. Väčšina dánskych škôl prijíma prihlášky do 15. marca. Školy kladú dôraz na tímovú prácu a prax študentov. Veľmi veľký dôraz sa kladie na komunikáciu a na tie prezentácie, ktoré študenti musia byť schopné vykonávať, pretože to má veľmi praktické použitie aj v konkrétnom zamestnaní neskôr. Finančne náročnejšie je štúdium vysokej školy v USA. Poplatky za bakalársky stupeň sa pohybujú od 7 800 do 24 000 eur. Magisterské môže stať až 79 000 eur. Absolvovať musíte aj skúšky. Musia ich urobiť a musia ich urobiť čo najlepšie, pretože si treba uvedomiť, že americké vysoké školy sú vysoko selektívne. Tí najlepší môžu dostať od školy štipendium, ľahšie ho získajú športovci. Šanca tam je veľmi dobrá, pokiaľ človek robí vrcholový šport a má výsledky aj v škole. Pomoc a zabezpečenie štúdia v zahraničí poskytujú viaceré študentské agentúry. Veronika Husárová, Slovenská televízia.